Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Zajtra v prezidentskom kresle strieda Zuzanu Čaputovú Peter Pellegrini. Avizuje, že chce byť aktívnejším prezidentom. Mojou ambíciou je byť dynamickejší, aktívnejší, silnejší prezident ako boli moji dvaja predchodcovia. Okrem nového prezidenta budete počuť aj jeho budúcu hovorkyňu, aj hodnotenie mandátu Zuzany Čaputovej či očakávania od nového prezidenta z úst Petra Bárdyho. Petr Pellegrini nebol bábkou, 100% bábkou Roberta Fica v tej, v tej vláde po vražde. Ešte kým sa dostaneme k dnešnej hlavnej téme, tu sú tri hlavné správy dnešného dňa, ktoré si môžete prečítať na aktualitách. Ak by Rusko zautočilo na niektorú z členských krajín NATO, obrana aliancia do 30 dní nasadí viac ako 300 tisíc vojakov. Agentúru Reuters o tom informoval nemenovaný vysokopostavený zdroj z NATO. VRTV zhrozí, že ak prejde súčasný návrh zákona, budú v nej za každej vlády provládni novinári. Varuje predtým šéf národnostného vysielania Atila Lovás v našom podcaste Ráno na hlas. Strana hlas napriek svojim predvolebným sľubom zatiaľ neurobila nič na vyrovnanie platových rozdielov medzi mužmi a ženami. Počúvate podcast Aktuality na hlas, moje meno je Natália Jaburková. Už zajtra na poludne zloží sľub nový prezident Peter Pellegrini. Inaugurácia bude tento raz menej kontaktná a ľudia na ulici, medzi ktorými sa naposledy Zuzana Čaputová prechádzala, zajtra uvidia prezidenta len z diálky. Peter Pellegrini si do paláca privedie svoj tím z Národnej rady. Okrem toho už oznámil, že v zahraničnej politike mu bude radiť jeho protikandidát a inak dlhoročný diplomat Ján Kubiš. Ten mu dal svoj hlas v druhom kole prezidentských volieb. Pokračuje hovorkyňa Petra Pelegrínyho Patrícia Medveď Macíková. Viacerí spolupracovníci, ktorí prídu s pánom prezidentom Pelegrínim do prezidentského paláca, sú ľudia, ktorí sú v jeho okolí už v súčasnosti, respektíve niektorí, ktorí s ním spolupracujeme už odkedy sa stal predsedom vlády, čiže od roku 2018, takže tieto mená pravdepodobne netreba úplne predstavovať. Čo sa týka ďalších poradcov, napríklad v právnej oblasti, tak sú to mená, ktoré sú teda nové a ktoré on bude predstavovať postupne. Čo sa týka nejakej zmeny v jeho politike, tak tu netreba očakávať. On dlhodobo má svoje priority jasné a tie priority sú zlepšenie života ľudí od ich narodenia až po teda dôstojnú starobu. Taktiež je to aj upokojenie spoločnosti, ktorá je v týchto časoch ešte viac napätá ako kedykoľvek predtým. A medzi posledné priority bude naozaj patriť reprezentácia Slovenska, či už dovnútra alebo navonok. A toto sú tri priority, s ktorými nás už ako predseda vlády v roku 2018, keď spoločnosť bola opäť napätá a rozdelená kvôli vražde dvoch mladých ľudí. Teraz našťastie to nie je až takáto vyhrotená situácia, že by niekto priamo zahynul alebo teda bol zavraždený, ale situácia po atentáte na predsedu vlády je taktiež veľmi napätá, veľmi nervózna a naozaj bude robiť všetko pre to, čo je v jeho silách, aby sa na Slovensku lepšie žilo a aby sa situácia upokojila. Nový prezident chce častejšie úradovať z Košíc a obnoviť kanceláriu sa chystá aj v Banskej Bystrici. Avizuje, že chce realizovať stretnutie všetkých politických strán, ktoré inicioval spolu so Zuzanou Čaputovou. Tu je úryvok z rozhovoru novozvoleného prezidenta pre tlačovú agentúru Slovenskej republiky. Patrí sa, aby prezident komunikoval aj s predsedami parlamentných opozičných strán. Či sa mi podarí aspoň raz alebo dvakrát dostať za jeden stôl všetkých naraz, to ukáže čas, ale mám ambíciu pokračovať v tom avizovanom okrúhlom stole, ktorý sme ešte s pani prezidentkou avizovali ako novozvolený prezident, uradujúci prezident sa budem snažiť v nejakom momente, kedy budem cítiť, že to je možné, predsa len ten okrúhly stôl všetkých predsedov parlamentných politických strán, aj opozičných, aj koaličných, v prezidentskom paláci zorganizovať. Ale to pravdepodobne naozaj bude asi možné až vtedy, keď to dovolí už zdravotný stav raneného premiéra. Vy ste vyšli ako predseda vládnej strany, takže ako si predstavíte spoluprácu s so vládou ako prezident, či ste pripravení byť k nej kriticky? Som, samozrejme, ja som povedal to veľmi jasne, že všade tam, kde budem vidieť, že vláda naplňa programové vyhlásenie, vlastne ktorého spolu autorom som bol ešte aj ja, a ktoré úkony alebo činy budú smerovať k zlepšovaniu života ľudí, tak vláda bude mať moju plnú podporu. Tam, kde by sa vláda odklonila od tohto cieľa, tak samozrejme zdvihnem varovný prst a som pripravený aj zákony alebo aktivity vlády, ktoré ktoré by nesplňali tento účel, o ktorom by som bol presvedčený, že nie je na prospech Slovenskej republiky, tak zákony som pripravený vracať. A aj jednoducho zásadne svoj názor vyjadriť aj verejne, priamo verejnosti, ale aj vláde. Plánujem sa zúčastňovať častejšie aj rokovaní vlády. Tam, kde bude sa prejednávať niečo zásadné, samozrejme nie každú. Plánujem do parlamentu prísť častejšie, pretože si nemyslím, že prezident má prísť do parlamentu hovoriť len raz za rok o stave republiky, ale pri zásadných témach, pri nejakom pnutí alebo zlomových udalostiach spoločnosti ten prezident by mal predstúpiť aj pred parlament. Takže v tomto porovnaní s predchodcami ukáže to až čas, či sa to potvrdí, ale mojou ambíciou je byť dynamickejší, aktívnejší, silnejší prezident, ako boli moji dvaja predchodcovia. Svoje rozhodnutia však chce aj vysvetľovať. V zahraničnej politike chce dokonca žehliť obraz Slovenska za hranicami. Určite jeden z veľkých pilierov bude medzinárodná politika a reprezentovanie Slovenska na významných medzinárodných fórach, pretože zas, tak ako keď som sa stal premiérom po tragických udalostiach s novinárom a jeho priateľkou, tak aj teraz by som rád vyrazil do sveta a naprával možno niekde pokrivené alebo v časti skreslené renomé Slovenskej republiky, tak aby, aby naozaj celý svet vedel, aká Slovensko krajina je akých tu máme skvelých ľudí, aká sme dobrá príležitosť pre investície a tak ďalej. Takže to je veľký pilier. Plus ako prezident v tých trhoch moder, tých nových mimo Európskej únie viesť veľké e, biznis delegácie. Prvá zahraničná cesta prezidenta tentoraz nepovedie do Čiech, ale už v pondelok bude musieť nový prezident zastupovať premiéra Fica na stretnutí s lídrami štátov EÚ. V štúdiu je s nami šéf-redaktor Aktualit Peter Bárdy, autor knihy Zuzana Čaputová Odvaha k ľudskosti. Dobrý deň, Prajem. Prečo kniha práve o Zuzane Čaputovej? No to je jednoduché, lebo jej končí mandát v prezidentskom paláci a povedal som si, že by bolo asi správne zhodnotiť to jej 5-ročné pôsobenie v role prezidentky, ale aj vlastne tu je celú kariéru, ktorá predchádzala zvoleniu za hlavu štátu. A tým, že Zuzana Čaputová oznámila vlastne minulý rok, že sa nebude uchádzať o druhý mandát a, a, tým, že je vlastne všeobecne známe, že nebude pokračovať v politickej kariére, tak som si povedal, že toto je ten čas, správny čas na to, aby sme zhodnotili jej prácu. Aká bola teda podľa teba Zuzana Čaputová prezidentka? No to je, to je mimoriadne komplexná otázka. Na to sa asi nedá odpovedať jednou vetou alebo, alebo do 5 minút. Keď sa na to pozrieme z oblasti zahraničí, politiky, tak, tak bola fantastická. Nemyslím si, že sme mali lepšieho prezidenta od 93. roku, asi ani dovtedy, ako bola Zuzana Čaputová v oblasti teda zahraničných vzťahov naozaj dokázala na seba viazať pozornosť, ale pozitívnym spôsobom dokázala dobre komunikovať alebo výborne komunikovať témy, ktoré sme chceli do sveta dostať a mala naozaj že mimoriadný rešpekt a úctu aj, aj partnerov. Čo sa týka domácej politiky, tak tam samozrejme, že nebolo to 100%, ale nemôžeme aj čakať od nikoho, aby bol 100%. Vo všeobecnosti môžem povedať, že, že, bola asi, asi najlepším prezidentom v novodobej histórii Slovenska, ale ešte raz, nebola ako keby, že bez na. Aké boli podľa teba možno tie najvýraznejšie, nechcem povedať, že chyby, ale, ale, možno niečo, čo mohla konať ráznejšie, alebo iným spôsobom podľa teda tvojho názoru? Hej, treba povedať, že, že tie veci sa diali v nejakom, nejakom čase a v, za nejakých okolností a dnes je ako keby, že je to veľmi, veľmi ľúbivé hodnotiť niečo s optikou dneška a poznania tých dôsledkov, tých rozhodnutí, kým v tom čase nemuseli byť všetky úplne ako keby dopredu tie kroky jasné, že čo, bude čo, čo bude na No, z môjho pohľadu sú body, kde, na ktorých aj v nej polemizujem, aj s, aj s respondentmi, ktorých som v tejto súvislosti oslovil. Tým prvým je, je stretnutie v sídle Slovenskej informačnej služby po, po tom, ako bola vymenovaná vláda Eduarda Hegera, kde sa mali kompetentní ľudia zo štátu a z bezpečnostných zložiek dozvedieť o akomsi komplote, ktorý mal byť organizovaný v neprospech vtedajšieho šéfa SIS a nakoniec sa ukázalo, že to bolo tak trochu inak. No a prezidentka tam, tam v tom čase bola. To bola podľa mňa, že, že chyba a prezidentka má samozrejme na to, má na to iný názor. Vysvetľuje to v knihe, ale je to podľa mňa zaujímavá časť tej knihy. Ďalšia vec bola napríklad, kde som polemizoval s tým, že, by sa to, že to mohlo byť inak a aj malo to byť inak, že príliš ľahko vymenovala vládu Eduarda Hegera s ministrom Igorom Matovičom, ministrom financií Igorom Matovičom. Myslím si, že to Igorovi Matovičovi veľmi uľahčilo, aby sa stal takýmto vplyvným členom vlády a myslím si, že, to, že tam mal byť ako keby že ráznejší postoj paláca voči takéto nominácii. A tretiu vec, ktorú spomeniem, je termín predčasných volieb. Tam Zona Čaputová jasne hovorí, že o, o, termíne predčasných volieb nerozhodovala ona, ale rozhodoval, rozhodovali o tom poslanci parlamentu, že na to bolo treba istý počet hlasov. Ale to ale je tam dôležité, myslím si, že mohla viacej apelovať na to, aby, aby ten termín bol skorší. Nie september 2020 2023, ale už napríklad jún. V sobotu, teda tým pádom zajtra, bude inaugurácia novej hlavy štátu, ktorú sa stáva teda Peter Pellegrini. Čo očakávaš od neho v paláci? No ja od neho neočakávam nič. Hej. Peter Pellegrini sa ukázal ako politik, ktorý, ktorý ak, ak, so sebou nesie nejaké očakávania, tak zvyčajne nemusia byť naplnené. A ja už som si v, istej, istej, v istom období môjho novinárskeho života povedal, že nebudem projektovať do politikov svoje očakávania, pretože zvyčajne sa správajú úplne inak, ako by som sa správal ja, a tým pádom nebudem mať od nich nejaké očakávania, pretože, pretože ako keby nechcem míňať očakávaniami hej? Na, na, na ľudí, ktorí jednoducho sa správajú inak, ako by som sa správal ja. Peter Pellegrini má šancu minimálne nepokaziť zahraničný obraz Slovenska z pozície prezidenta, aj keď to nebude mať jednoduché, bude musieť vysvetliť. Všetky tie kroky vlády Roberta Fica a jeho jeho koaličných partnerov no a toto naozaj že nebude ľahká práca. Otázka je, ako sa k tomu postaviť, či to bude obhajovať, alebo bude naozaj uh, hovoriť o týchto veciach vecne a bude, bude sa držať faktov. No a to, toto je práve tá vec, kde sa úplne, ako keby, že neviem rozhodnúť, že ktorý Petra Pelegrini bude sedieť v paláci. Ale história nám hovorí, že, že vlastne poznáme iba jedného Petra Pelegriniho a to je ten, ktorý, ktorý bude pritakávať na všetko, čo mu príde z úradu vlády. No tak uh, nastupom Petra Pelegriniho sa splní sen Roberta Fica, ktorý prestal byť ktorý prestal ako keby že existovať po tom, ako sa stal prezidentom Andrej Kiska a ten sen je o prepojení úradu vlády s prezidentským palácom ako si bubočnou šnúrou, čo, čo fungovalo už počas prvej Ficovej vlády, keď bol v paláci Ivan Gašparovič, aj počas jeho druhej vlády, keď, keď bol ešte, ešte ako že Ivan Gašparovič dosluhoval to, to, svoje druhé volebné obdobie. Čiže bude mať v paláci opäť človeka, s ktorým si bude rozumieť. Chcela som sa opýtať, že či teda tu možnosť, že by Peter Pellegrini bol iným alebo ďalším Michalom Kováčom čom považuješ za nepravdepodobnú, ale už si mi vlastne odpovedal na to. No ono takto, ako keby, že nie je to možno nereálne, hej? že existujú proste príklady, kedy sa ľudia menia a ja si myslím, že Peter Pellegrini nebol komfortný v tej koalícii, aj to bol podľa mňa dôvod, prečo sa rozhodol už takto skoro v takomto veku kandidovať na prezidenta republiky. Nechcem povedať, že, mu, že som mu veril, ale ja mám naozaj dosť informácií aj z prostredia hlasu, aj z prostredia smeru a tie jeho vyjadrenia, že chce byť predseda vlády pred voľbami 2023, boli naozaj autentické, rovnako autentické boli aj tie, že, že neuvažujú nad kandidátom na prezidenta republiky. Tým však, že, že zostavoval vládu s Robertom Ficom, do ktorej sa mu tiež veľmi nechcelo, ale jednoducho inú možnosť asi nemal, lebo mu tam hrozil rozpad hlasu, tak jednoducho podpísal to tomu Ficovi, ale hľadal hneď do začiatku cestu, ako utiesť z tohto zväzku aj s Andreom Dankom, ktorý ho uráža, ktorý ním opovrhuje a ktorý ho ponižuje, podobne ako to robil Robert Fico v tom období od volieb 2020 do, do volib 2023. No, takže byť v takomto spolku s týmito dvoma pánmi, ktorí ktorí mu dávajú najavo, čo si o ňom myslí a nie je to nič príjemné, asi nebolo pre Petra Pellegriniho jednoduché. No a teraz ten pobyt, pobyt to nechcem asi nazvať, to pôsobenie v prezidentskom paláci, to, že bude hlavou štátu, ho môže oslobodiť. Hej. Ale tam naražame opäť na tú projekciu, že či Petrovi Pellegrini mu nechceme sugerovať niečo, čo, čo si myslíme, že by sme asi robili my. Takže uvidíme, ale, ale je, tam, je tam podľa mňa šanca, neviem, percentuálne to si nechcem hodnotiť, ale je tam šanca, že Peter Pellegrini sa môže cítiť slobodnejšie, aj autonómnejšie a, a teraz poviem možno niečo nepopulárne, čo sa nepočúva ľahko hlavne kritikom vlády. Peter Pellegrini nebol bábkou, 100% bábkou Roberta Fica v tej, v tej, vláde po vražde, čiže v období 2018-2020 on tam mal kopec svojich vlastných autonómnych suverénnych súverených rozhodnutí, aj postojov, ktoré Robert Fico nedokázal ovplyvniť. Čiže vieme aj z minulosti, že Peter Pellegrini Pellegrini vie v istých, istom momente, ako keby sa postaviť a Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Sledujte aj ďalšie naše relácie. Na Petra Pellegriniho okrem iných tém sme sa pýtali aj dlhoročného bývalého poslanca a europoslanca za smer Borisa Zalu v relácii na rovinu. Na dnešnom podcaste sa podielali Peter Hanák, Adam Obšitník, Zorislav Poliak a od mikrofónu vás zdraví Natalia Jaburková. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.